Ahoj. Môžem sa vás opýtať? Chcel som vám niečo také, že vás naháňali takí dvaja muži, že jeden bol taký vyšší a jeden nižší, že jeden mal napríklad tak 1,80 m, druhý mal 1,70 m, nejak tak, nevideli ste? No, Videli sme, reálne nás naháňali tiež. Teraz sme sa spolu zase stretli a je to dosť zvláštne, že... Ako ja som ich stratil a... Vieš čo? Nechceš ísť nájsť s nami? Áno. Kľudne. Musíme ich proste pomstiť, pretože nás tiež naháňali, aj nás zbili, mňa už dokonca zbili 2-krát. Takže hlavne to musíme ísť nahlásiť policii, tak poďme chalani. Ty kokos, kámo. Ani nevieš, jak som sa zlakol. Kámo, poď, pozri sa. Poďme tam a skúsime ho fakt zbiť. 3. Kokos. Kámo, to je jaký... To je ani strašne silný. Dobre, som sa zlakol, že ste zomreli. Ty vole. What the fuck? Kámo, toto je jak nejak... To je jak nejaký chalani, toto sa mi neľúbi. Poďme rýchlo asi preč. Poďme. Prečo, ale mne sa to Počuli ste to? Čo to bolo? Čo si? Tak kámo, Chalani, stojte! To je fakt jak nejaký optický klam? Kámo, proste si tu z nás niekto fakt robí srandu? Ja tam idem. Počkaj, ja. Ja tam idem. Ja sa bojím. Čo to je? Alex tu je! Čo? Jak to? Rýchlo, chalani, bežte! Kámo, chalani! Musíme ho nájsť. Som nechcel, dobre. Lebo, je to náš kamo. Pomstíme sa za ňou. Áno. Je. To náš... Je tu? Čo ja? Pod tým to bude určite, jak vždy. Áno? Tu nie. Kde si? Počkaj, zatleskam mu, aby... Musíme sa nejak rozdeliť. Ja pôjdem tam a ty pôjdeš tam. Okay. Alex! Alex! Nie! Toto... Toto je? Umiera smiechy? Kto to je? Hej! Počkaj. Kto to je? Alex? To si ty? To si ty? Jak viete moje meno? Jak to ste vy? Tak poďme rýchlo! Poď! Kto je? Tak to ide! Kámo! Cerus! David, to si... To nevadí. Dobre chalani, tak zoznamte sa, toto je... Kamo, ale Alex, počúvaj ma. Sme homo. Alex, počúvaj. No? Jak to, že si není mŕtvý? No vlastne, jak má tam taký čierny mask. Dojď. Čo to je? Čo to je? Tam, to je